Ak pri videu 10 sekúnd rozmýšľaš, ako začať, prehral si pred prvou vetou. Veľa ľudí nemá problém s tým, že nevedia, čo povedať. Majú problém, že nevedia, ako to otvoriť. A preto ich video znie ako slohová práca. Ahojte, dnes by som sa chcel s vami porozprávať o stop. Toto nikto nedopozerá. Keď nevieš, ako začať, použij tento jednoduchý vzorec. Ak robíš, ak máš, ak sa ti deje, sem doplň problém, urob toto. Teraz ti ukážem jednoduché príklady. Ak točíš videá a znejú nudne, urob túto jednu zmenu. Ak podnikáš a ľudia ťa na Instagrame ignorujú, chyba môže byť tu. Ak máš pocit, že vo videu pôsobíš trápne, toto ti pomôže. Čiže nezačínaj témou, začni problémom človeka, ktorý ťa pozerá. Namiesto dnes sa pozrieme na húky do videa, povedz. Ak tvoje video nikto nepozerá ďalej než 3 sekundy, chyba môže byť v prvej vete. To je celé. Jednoduchšie, silnejšie, funkčnejšie. Daj like a v ďalšom videu ti ukážem, ako hovoriť vo videu tak, aby si neznel ako robot.